večer z Bardejova. Sme veľmi radi, že stále ešte nespíte a sledujete toto liveko. Určite vidíte za nami krásne radničné námestie, alebo časť radničného námestia. Anička, čo je vlastne táto budova? To je radnica. V tom renesančnom štýle. A to povedz, aby nás počuli, že to je radnica v gotickom renesančnom štýle. A je funkčná? Je tam teraz múzeum, môžete sa prísť pozrieť hocikedy, je tam nádhera, sa obrazie rôzne výstavy a za nami je potom bazilika svätého Egídia. Dnes máme za sebou perfektné debaty v Sabinove, v Bardejove, preto sme aj tu, máme také, že deja vu, lebo tu sme presne odpalili tie naše Fiat 500, keď si pamätáš sobotu. Ešte si pamätám. A tam bolo veľa ľudí a dnes sme boli veľmi radi, že prišli ste ďalší a že sme mohli s vami otvorene diskutovať, mohli ste sa na čokoľvek pýtať. Nebolo to úplne, ak ostatné politické strany to majú trápne, že tam prídu a prídu porozprávať, že aj oni všetko sú super a nikto sa ich nič nemôže pýtať, čiže u nás to je inak, môžete sa pýtať. Ale čo je pre vás podstatné je to, že zajtra budeme v Snine a v Humennom. Snine o 16. v Dome kultúry a v Humennom o 19. v Dome kultúry. Dvakrát v Dome kultúry? Dvakrát v Dome kultúry. A môžete sa tešiť na našich ďalších kandidátov, a to je Milan Potocký a Tomáš Šudík, ktorí sú práve z tohto kraja, respektíve sú bližšie ako my. Igor z Trnavy úplne ďaleko, ja stará Ľubovňa tiež, Anička Bardejov, či ty pôjdeš aspoň do Sniny? Ja do Sniny pôjdem určite, budeme tam s tričkami a s našimi autičkami, môžete sa prísť registrovať na hybajvolit.sk, môžete dostať takéto krásne trička, ešte modré tu chýba. A budeme sa pohybovať v Snine aj v Humennom, takže nás určite nájdete, viete si to zistiť aj na základe GPS autička, kde sa pohybujeme. Budeme sa tešiť. Krásny večer z Bardejova všetkým oleňakom. A ukázal si tie krásne meštecké domičiny. Pecka. Dobre ukazuješ. Na druhej strane sú... Áno, aj tam postavili pred pár storotmi. Všetky si ukázal? Pozrite, strešné okna, vidíš hore? Jasne, že tam niekto býva. Áno. Dobre, čaute sa. Pekný večer, ahojte. Vidíme sa. Nezabudnite, číslo 5 žije.